Ahojte, moje meno je Peťo, študujem v Dánsku už 2 roky na Univerzite Zibat a študujem Marketing Management and Sales. Štúdium vyzerá asi tak, že je nás približne 25 ľudí v triede. Moji spolužiaci pochádzajú z rôznych krajín Európy a Ázie a najväčší rozdiel medzi Slovenskom a Dánskom, by som vám povedal, sú učitelia, ktorí sú oveľa viacej priateľskejší a hlavne majú veľa skúseností z praxe, z odborov, ktoré vyučujú. A väčšinou musíme vypracovať nejaké témy a potom ich odprezentovať v PowerPointe pred učiteľmi a celou triedou. Zo začiatku, keď sme prišli, tak som býval ešte s dvoma kamarátmi v jednom byte a neskôr, keď už sme sa viacej rozbehli a našetrili nejaké peniaze, si oni dvaja našli vlastný byt a ja teraz bývam sám vo svojom jednoizbovom byte a platím 3100 dánskych korún na mesiac. Dánsky sociálny systém je dosť iný od slovenského a má veľa výhod, hlavne pre študentov. Napríklad jednou z nich je preplatenie cestovného do práce. Väčšina z nás chodí do práce vlakom a raz ročne nám dánska vláda preplatí toto cestovné, čo nám dosť pomôže. Ďalšou môže byť štipendium, ktoré dostáva každý študent, ktorý odpracuje aspoň 43 hodiny mesačne. Toto štipendium je približne 750 eur na mesiac. A ďalšie položky, jednou z nich by som spomenul, je podpora na bývanie, o ktorú si môže požiadať každý, kto má vlastný vchod na bytie a vlastnú kuchyňu. Suma sa odpočíta od metro štvorcových bytu, u mňa to je napríklad 500 dánskych korún. Určite najväčší rozdiel je v ekonomike týchto dvoch štátov a to sa potom prejavuje aj na ľuďoch. Dáni tým, že majú ľahší život a viac peňazí, majú aj iné priority a sú takí ležernejší, takí milší a viac sa usmievajú. Majú aj potom iné priority, ako je zdravie, zdravá strava alebo štýl. Väčšina z nich hovorí anglicky a veria viac v rovnocennosť na pracovisku. Napríklad, keď je niekto šéf a podriadený, tak si týkajú a nie je tam až taká hierarchia ako na Slovensku. Slováci na druhú stranu majú tým pádom výhodu tým, že sú priebojnejší a viacej pracovití a tým majú výhodu nad dámy. Máme veľmi veľkú výhodu, že Kodaň je veľmi blízko Roskilde a Kodaň je taká kultúrna metropola dánska, takže každý, kto robí nejaký šport, si tam vie nájsť klub pre seba a stále sa tam dejú nejaké koncerty alebo eventy alebo zábavné parky. Kodaň má veľmi bohatú históriu v období vikingov a všade sú tam nejaké múzeá alebo historické pamiatky. Ja osobne trávim voľný čas štúdiom dánštiny a v lete sme s kamarátmi každý deň na pláži a kúpame sa v mori. Mám v pláne skončiť bakalársky titul na Roskilde University a potom by som rád veľa cestoval po celom svete a potom by som si chcel nájsť prácu v oblasti marketingu buď v Dánsku alebo v USA a chcem mať 5 psov.